Extrém strieda extrém. Aj tak by sa dal charakterizovať priebeh tohtoročného augustového počasia. Najprv sme šomrali na horúčaví, ktoré určite padli dobre dovolenkárom, a teraz asi šomrú dovolenkári, ktorým prší a slnečných lúčov majú ako šafránu. Prírode však nerozkážeme, treba ju rešpektovať, pretože aj tak má posledné slovo. V aktuálnej predpovedi sa teraz dozviete, ako sa bude poveternostná situácia vyvíjať nielen zajtra, ale aj v nasledujúcich dňoch. Dobrý večer. Počasie je už zo pár dní pod vplyvom zvlneného studeného frontu, ktorý sa ťahá naprieč Európou a je spojený s tlakovou nížou nad Maďarskom. Front nám prináša veľkú oblačnosť s potrebnými zrážkami a nad našim územím sa bude vlniť a zároveň aj rozpadávať ešte aj zajtra. Súčasne ho však v ďalších dňoch začne zatlačať viac na juh. Výbežok tlakovej výše od severu so stredom nad Škandináviou a tá sa od štvrtka postará o menej oblačnosti a tiež aj zrážok nad Slovenskom. Zajtra však ešte rátajte s tým, že bude na mnohých miestach pršať, či už vo forme prehánok alebo dažďa, ale zrážky by už nemali byť také intenzívne ako dnes a tak to naznačuje aj tento predpovedný model. Teploty sú oproti minulému týždňu poriadne nízke, ale určite to viacerým z nás vyhovuje viac. Zajtra sa bude naša krajina nachádzať v teplotnom pásme od 20 do 25 stupňov, pričom na severe môže byť aj o niečo chladnejšie, na východe zasa teplejšie. No a čo sa vetra týka, tak ten dnes fúkal niekde silnejšie, napríklad na západe nárazy dosahovali až okolo 55 km za hodinu, inde zasa fúkal len slabo. Zajtra sa nič výraznejšie nezmení, buď bude fúkať len slabý, alebo niekde severozápadný rýchlosť maximálne do 20 km. Na cestách jazdíte opatrne predovšetkým preto, lebo vozovky sú mokré a ich povrch môže byť šmykľavý, a to nielen v noci, ale aj zajtra cez deň. Pozrieme sa teraz, ako bude v noci. Má byť stále prevažne oblačno až zamračené, miestami sa budú aj naďalej vyskytovať prehánky alebo občasný dážď. No a do rána sa vzduch ochladí na 18 až 12 stupňov Celzia. 19. augusta v roku 2000 namerali v Hurbanove 38,5 stupňa. Myslím, že sme už celkom radi, že tieto teploty blížiace sa k 40-ke máme v tomto lete v podstate za sebou. Zajtra si skôr pripravte ľahší svetrík, aby vám ráno nebolo chladno. Na západnom Slovensku si zajtra nezabudnite vziať so sebou dáždnik, budete ho potrebovať, pretože obloha bude oblačná až zamračená, na viacerých miestach z nej bude pršať. Fúkať tu bude slabý premenlivý vietor, teplota vystúpi na 21 až 23 stupňov. Podobné oblačné až zamračené počasie s dažďom alebo s prehánkami bude zajtra prevládať aj na strednom Slovensku. Na severe sa bude teplota pohybovať okolo 18 až 20 stupňov, na juhu sa oteplí do 23. Fúkať tu bude iba slabý vietor. No a do tretice, ako bude na východe. Počasie tu bude pravdepodobne najmenej daždivé. Oblačnosť bude premenlivá a keď vykúkne slnko, tak to bude aj najteplejšie až do 26 stupňov. Na severe bude okolo 20 až 23. Fúkať bude slabý až mierny severovýchodný vietor. Na horách si dajte pozor predovšetkým na šmykľavé a mokré chodníky, preto nepodceňujte dobrú obuv, ak sa chystáte niekam na turistiku. Aj tu bude väčšinou pod mrakom a stále sa budú tvoriť aj prehánky. Bude chladno, v nadmorskej výške 1500 metrov má byť len okolo 12 stupňov, tak sa radšej teplejšie oblečte. Vo štvrtok už bude v horských oblastiach menej zrážok a viac sa ukážu slnečné lúče. Bio zostáva zajtra na trojke, čo je mierna záťaž. Ako som už v úvode spomínala, od štvrtka začne v počasí dominovať od severu tlaková výš, preto bude cez deň menej oblačnosti a prehánky sa vyskytnú iba ojedinele. Oteplí sa na 19 až 25 stupňov. V piatok bude iba malá oblačnosť. Ak sa vyskytnú prehánky, tak iba ojedinele a pravdepodobne iba popoludní. V sobotu bude podobne. Iba na severe sa môže oblačnosť prechodne zväčšiť a preto tam môže aj častejšie sprchnúť. Teplota vystúpi na 20 až 26 stupňov. No a v nedeľu bude oblačnosti viac, miestami sa vyskytnú prehánky, teplota sa v podstate nezmení a bude sa pohybovať okolo 20 až 26 stupňov. Pozrime sa teraz do obľúbených letovísk. Kanárske ostrovy budú zajtra oblačnejšie, nie sú vylúčené ani prehánky a búrky. Teplota však vystúpi stále vysoko na 29 až 30 stupňov. Voda má zhruba 24. V Španielsku sa môžu tiež vyskytnúť lokálne búrky, pre zmenu však v južnejších lokalitách a sprchnúť môže aj na Majorke, kde sa bude teplota pohybovať okolo 32 stupňov. More má teplotu 26 až 27. V Egypte zrážky nehrozia, obloha tam bude dokonale slnečná a teplota bude stále extrémne vysoká. Vystúpi na 40 až 42 stupňov. Červené more je zohriaté na 30 až 31. Vysoké teploty budú na vás čakať aj v Turecku, kde bude krásne slnečno a do 36 stupňov Celzia. More má teplotu okolo 27 až 30. V
V Chorvátsku bude podobne ako u nás, teda aj zajtra tam budú početné prehánky a búrky, ale aj napriek tomu sa tam mierne oteplí na 31 stupňov. Jadranské more má 26 až 28. Búrky z tepla sa v tomto období často tvoria aj v Karibiku, ale stále je tam horúco od 31 do 35 stupňov. Voda má teplotu zhruba 28 až 31. No a ešte juhovýchodná Ázia, tak napríklad na Filipínach bude takisto búrkové počasie, ale teploty pôjdu vysoko na 33 až 34 stupňov, voda má okolo 30 stupňov. Na záver ešte teploty našich vodných nádrží. Poďme sa pozrieť, či sa už na nich odrazilo ochladenie. Tak napríklad chladná voda je na dedinkách, ale aj ostatné ju majú od včera už o stupeň chladnejšiu. Ďalšie nádrže sú na tom podobne, aj v nich teplota vody o stupeň klesla, takže Ružina má už len 27 stupňov. No a veľmi teplá voda je stále na Seneckých jazerách a na Šírave, ale zelená voda je tiež o stupeň chladnejšia ako včera. Takto je z dnešnej predpovede už všetko. Na Markíze si dnes pozrite, čo nového v burlivom víne a hneď po ňom zámenu manželiek. Pekný večer a dovidenia.